Dámy a páni, krásne dobré ránko, slnečné ránko, sobotné, čo si viac človek môže prijať. Dneska si dáme znovu cyklistiku, taký cyklookruh po Slovenskom raji. Dneska ma navštívil aj môj kamarát Miňo, ktorý mi asi práve píše. Áno, už idem, výborne. Teším sa na teba, Miňko. Dlho sme si plánovali takúto cyklotúru, tak ja ti dneska poukazujem také tie najkrajšie, ako sa povie, miesta v našom okolí. Dáme si spolu kávu, pokecame, prežijeme pekný deň, takýto krásny, slnečný, majový. Super, teším sa. Dámy a páni, privítajte Miňka. Nazdar. Ako sa máš? Výborne. Teší sa na dnešný výlet? Áno. Výborne, vím, že si sa pripravil. Hej. Výborne. Dobre. Tuky sú tam. Tak hej, to máme všetci. Tak poďme sa pripraviť. No čo, teraz nemám zapnutú elektriku, jednotku. Teraz máš na jednotke a tu na pluskom si to pridávaš dvojka, trojka, štyrka, peťka. No to ty mi daj tak, jak máš ty. Trojka, na trojke pôjdem aj ja. Nie, na jednotke. Na jednotke? Tak si daj, jakú máš váhu? To 90 kg. No, ja mám 95. Ideme na letisko z Spiskej Novej Vsi a pôjdeme smer Slovenský raj. Teraz sme si to prešli krásne cez letisko, okolo Kravičiek a smer. Čingo! Ona zahajená, Čingovský kopec pred nami. My to na jedničke dávame, hej? Aby ste si nemysleli, že plná elektrika. Lebo sú tu takí mudrlanti, čo povedia, že však na elektrickom ideš. No ale dobre, poď si skúsiť. Hotel Čingo. No Miňko, tak vítaj na Tomášovskom výhrade. Ako sa ti to tu páči? Tu pozri, aké. Hej. No tu sa ono, tu sa šplhajú aj ono, horolezci na lane. Ale nie sú tu dneska. Neboj sa. Spravím ti fotečku, Miňko. No aké máš pocity z tej výšky, keď si sa pozeral dole? Výborné. Hej? Lepšie som sa necítil nikdy. No, výborné. Teraz pôjdeme po tejto dolnej ceste a pekne to budeme brať hrebeňom. A my pokračujeme ďalej z Tomášovského výhradu na Katuziánsky most. BMW GS, to je motorečka, presne práve do takéhoto terénu, krasota. Vítaj. Vítam. Vítaj na Katuziánskom moste. Vítam a nič nepýtam. Takže sme na Katuziánskom moste, jediný kamenný most v Slovenskom raji, ktorý ide naprieč Hornádom. Nachádza sa tu na pri Letanovskom mlyne. No a z Letanovského mlyna sa pomaličky presúvame na Hrabušice a na Podlesok. Tady je Miňko. Jo. Biker z Gelnice, jo? Jo.
No a keďže bol taký, že aj Katuziánsky most a toto je pravý slovensko-rajský most dreveného pôvodu, ktorý postavili starí Rímania z Hrabušic. Nech sa páči, vstúpte. Myslím si, že dvaja na neho nemôžeme ísť. Tak všelijak sa kýve, ne? I druhý prejazd znova cez Hornát, ktorý prechádzame ponad vodičku a o chvíľočku sme na Podlesku, čiže kamko ešte 15 minút a kavička to istí a paročky na raňajky. Pre slabé kusy. Pre slabé kusy, ktoré ráno neraňajkovali. A my konečne prichádzame na Podlesok, trvalo nám to hodinu 39 minút zo Spiskej. Zo Spiskej. Máme 18 km. A prichádzame do bufetu u Orla. Presne tu na... Kde si dáme bike si? Až aj tu tak. Hej. Abo kde, abo tam. No, nie, môže byť. Takže len ten bufetok a kavička, všetko bude. Áno, máme dve kavy a bufetok. Karta. 8,50. Bude jeden Big Dog. A môžete tu priložiť. Super. Je veľa cyklistov? No, to tak je. Hej. Ďakujeme. Ďakujem pekne. To je najlepšia káva na Podlesku. Výborná. Povedal šéf, že je najlepšia káva. Ale teraz by som chcel vidieť, že keď s bratom sa budete rozprávať, či je lepšia káva v AMCčku alebo u teba. Samozrejme, že u nás. Hej? Tak v AMCčku poznajú len Spišiaci, ale toto pozná celý svet. Výborné. Samozrejme, že treba trošku kalórie nabrať aj naspäť. Jeden Big Hot Dog. Ale Minko si ho nedal, lebo on povedal, že si drží postavičku. Nepokazím si postavu. Nie? Na túre. Piecka, na túre. Ideme ešte pozrieť samkov poklad pod Tatrami. Áno. Na túre. Vstupná brána do slovenského raja. Odporúčam bufet pri samkovi u Orla. Neskutočný hodok, fajný, dobrá kavička. No a ideme sa pozrieť na jeho kontajner, ktorý sa preslavil mnohými reportážmi na internete. Hrabušice. Vychádzame z Hrabušic. A už vidíme v diaľke tento krásny kontajner, ktorý Samko prerobil na neskutočné bývanie. Kde si tu slnečko vyrába elektrickú energiu a zásobuje celý tento kontajner. Len z prírody. A tá teraska. Jajajaj. Čo poviete? Je to super. Samozrejme, ak by ste tu chceli straviť víkend alebo nejaké dni. V týždni nechám vám link v popise videa. Prípadne kontakt na Samka, ktorý vám to vie prenajať. Aj s takouto luxusnou teraskou a samozrejme so saunou, ktorá sa nachádza vo vnútri. A posteľou veľkou pre dvoch ľudí ideálne. Takže menšia zastávka na tomhleto míste. A my pokračujeme do Spiskej Novej Vsi. Koľko máme kilometrov, Míko? 22. 22 kilometrov, čiže ešte nás čaká nejakých 20. A krásny výlet za nami. No a z Hrabušic pokračujeme smer Spiske Tomášovce po cyklochodníku. Tak prechádzame obsou Spiske Tomášovce a približujeme sa k Spiskej Novej Vsi. Je to tu taký prieťah obcov, kde cyklochodník preruší na chvíľočku ulica. A takto sa nám krásne ukázala Spiska Nová Ves. Jo. Ale najprv Smižany.
Milane, co tě bolí? Nic. Je to všechno v pořádku? Jo. Ani prdelka tě nebolí? Ne, vůbec. Tak to je dobré, když tě nebolí. Ideme zrobiť nejakú maličkú údržbu, umyjeme kolesa, ktoré sú trošku od blata, ale je to v pohode. No, krásne, máme to zvládnuté, kámo, mne to vyplo. Máme 40 km za sebou, naše baterky sú na, neviem či to vidíte, 52%, koľko máš? 61% míňko a je to preto, že sme jazdili na jednotke, maximálne dvojke pohone, lebo sme si chceli aj že zamákať. Čiže ja ďakujem za jazdu, kamarát. Jo. Bolo to super. No takže máme ďalší krásny cyklovýlet za sebou. Už sa nám aj nejako pomaličky, že zamračilo. A ja vám ďakujem za dopozeranie tohto videa. Ak sa ti páčilo, zanechaj like, odber, koment. Po prípade, keby chcel niekto absolvovať takúto cestu, cyklocestu so mnou, nie je problém. Vieme sa dohodnúť. Tak ešte raz ďakujem. Čauko, nazdar v ďalšom videu.